Celá konferencia Človek nie je Boh, takto nazvaná, ako dnes objavujeme tie ohromné atribúty a tie ohromné kontrasty, má fantastický, ohromný základ priamo v biblických výpovediach, priamo v biblických textoch. Ja keď som sa chystal, tak som si do poznámok dal aj text z proroka Izaiáša, 31. kapitolu, 3. verš, prorok Izaiáš, kde čítame: Egypťania sú ľudia a nie silný Boh, hovorí prorok Izaiáš. Ich kone sú telo a nie duch. A krásne tento verš zhrňa Izaiáš 31.3, celú líniu konferencie, keď prorok vraví a adresuje národ Izraela, hovorí: zbytočne sa vám bude spoliehať na egyptský národ, keď vtedy je tam obrovská hrozba od asýrskej ríše, od asýrskeho impéria, ktoré prudko narastá na moci a mnohí Izraelčania váhajú a nevedia, na čo sa upnú, kde nájdu pomoc, a časť z nich si myslí, že Egypt nám pomôže. Uzavrieme koalíciu s dávnou veľmocou Egypta na juh od nás a tam snad nájdeme pomoc. A do toho vraví prorok Izaiáš: Egypťania sú ľudia, nebude tam žiadna skutočná pomoc, nebude tam žiadne trvalé riešenie, pretože sú to ľudia. A tu je ten kontrast, ktorý nás zaujíma celý tento deň, to porovnanie tých dvoch najväčších protipólov, aké existujú, a nie silný Boh. Takže vidíme, že písmo, samotné písmo, priamo spôsob Božieho vyjadrovania nám tieto kontrasty prináša. Ten veľký človek nie je Boh a tie ďalšie kontrasty, jedna vlastnosť Božia na jednej strane a nejaká vlastnosť ľudská na druhej strane. My dnes o chvíľočku postúpime k jednému konkrétnemu porovnaniu, ale rád by som ešte po tej ceste sa zastavil, aby sme troška si uvedomili, ako vôbec kontrasty, že existujú protipóly, kontrasty, ktoré my sa snažíme uchopiť, absorbovať a ukotviť ich v našej mysli a podľa nich potom konať, ako majú obrovskú pedagogickú alebo vyučujúcu funkciu, ako bez nich sme stratení, ak ich správne neuchopíme. Sú to, poviem rovno, nástroj, kontrasty sú nástroj v tom, ako my ľudia spoznávame pravdu o Bohu a pravdy o svete okolo nás. Ja mám tu z Božej milosti, poviem, radosť aj starosť vychovávať 3 deti. Ale keď to takto poviem, radosť aj starosť, hneď jedným dychom dodám, že tá radosť je rozhodne väčšia ako tá starosť. Len sa ma nesmiete pýtať niektoré ťažké dni. Treba sa ma pýtať na to ďalšie ráno a potom hneď v tom mám jasno, že tá radosť je väčšia ako tá starosť. A všetko to, čo zatiaľ, tie dve staršie deti, dvojičky sú 7-ročné, dvojičky chlapec a dievča, potom máme ešte 3-ročné dievčatko, tak od malička, keď som tak rozmýšľal, ako ich vychovávame, ako ich učíme, ako sa im snažíme vysvetliť, ako majú žiť, ako majú myslieť, ako majú sa rozhodovať. A keď som sa chystal, tak som si uvedomil, akú veľkú funkciu pritom majú kontrasty. Ako od najmenších čias, od tých útlých dní, keď sme sa snažili im vysvetľovať realitu, skutočnosť okolo nich, sa stále niečo porovnáva. Raz je to veľké proti na druhej strane malému. Potom je to zase rýchly proti pomalý. Zase je inú chvíľu niečo horúce a niečo studené a desiatky ďalších kontrastov. Prakticky neuplynie ani jeden deň, aby sme nejaké kontrasty pri výchove nezúžitkovali. A tak mi to vychádza, že ľudská myseľ akoby bola naprogramovaná k tomu, aby sme cez kontrasty dokázali spoznávať realitu sveta okolo nás. A ako keby od malička, keď takto sa už učíme, vyrastáme, chápeme tú realitu postupne viac a viac sveta okolo nás, že nám to má pomôcť, že to nejako nás pripravuje na to, aby sme spoznali ten najväčší kontrast, aký vôbec existuje, aby sme uchopili ten najdôležitejší, ten, na ktorom stojí celá večnosť človeka, ten, na ktorom stojí, čo s nami bude po smrti. Objavíme ten najväčší kontrast, že človek nie je Boh, že je nejaký skutočný Boh, absolútne dokonalý, večný, slávny, krásny, dobrý, spravodlivý, svätý, zvrchovaný, samoexistujúci. Desiatky atribútov, ako mnohé aj v tej knihe, ktorá dnes sa na konferencii rozdáva, sú opísané. A tak zdá sa, že Boh sám úmyselne vesmír tak stvoril a našu ľudskú myseľ tak pripravil, aby, ak len nám príde tá milosť, lebo je to vždy len milosť Božia, a vždy len to, čo ku nám príde ako nezaslúžená priazeň, sme mohli objaviť Boha v pravde a v celej jeho veľkosti a v celej jeho sláve. A písmo takto ku nám prichádza, takto ku nám Božie slovo hovorí. Mali sme citát z Izaiáša 31.3. Egypťania sú ľudia a nie silný Boh.
Ale je mnoho iných veršov, mnohé určite, ak roky už sme s písmom, s Božím slovom, si spomenieme. Mám tu citát vo svojich poznámkach 1. Samuelova 15:29. Ani nebude klamať večne trvajúci víťaz Izraelov, ako ani nebude želieť, tu želieť je ľutovať v dnešnej slovenčine, čítam z Roháčkovho prekladu, lebo nie je človek, aby želel, alebo aby ľutoval. Opäť tento kontrast je tu naplno nastavený. Boh neklame, Boh nikdy nemôže byť neverný vo svojom slove, Boh nikdy nemôže cúvnuť z toho, čo povedal a z toho, čo oznámil, je absolútne verný a pretože nie je človek, aby ľutoval, aby zmenil svoju myseľ, aby zrazu cúvol, aby spanikáril, aby si to potom rozmyslel, alebo aby ho niečo ovplyvnilo po ceste a už nevedel podržať svoje rozhodnutie a svoj plán. Takže tu sú veľké, obrovské kontrasty. A keď Jarda, brat, ktorý potom neskôr je v programe, nám ešte poslúži, mne posielal program a ja som prvýkrát uvidel zoznam tých prednášok, keď takto ako organizátori so mnou komunikovali, tak som sa zaradoval a moje srdce zaplesalo, aký dobrý, užitočný deň, aký dobre strávený deň toto bude a ako rád tu chcem byť pri týchto témach a pri týchto veľkých veciach objavovať všetky tieto porovnania. Teraz môj dnešný diel je pozrieť sa na ten tretí kontrast poradí. Máme za sebou to, čo my by sme dnes na Slovensku nazvali Božia samoexistencia a ľudská závislosť. Brat Štepán precízne formuloval tú Božiu svojbytnosť a máme presne taký istý problém aj v slovenčine, že svojbytnosť je príliš široké slovo, má veľa nuancí, ktoré necelkom zachytávajú to, čo chceme o Bohu povedať a tak skôr v kresťanských kruhoch slovo, ktoré možno v slovníku asi sa nedá nájsť, ale sa v našich kresťanských kruhoch ujalo Božia samoexistencia a ľudská závislosť. Sme sa pozreli, keď brat Jerry nás previedol na Božiu svetosť a ľudskú hriešnosť. A strávme ešte tento čas pohľadom na ten ďalší, tretí kontrast, kedy sa pozeráme na Božiu spravodlivosť a ľudskú nespravodlivosť. Teraz veršík, ktorým by sme začali, na ktorý sa teraz v prvom rade pozrieme, je v knihe Exodus, v 9. kapitole, v 27. verši. Je to pre túto chvíľu, pre tú ďalšiu časť, pre ten ďalší úsek nosný verš, na ktorý sa potrebujeme pozrieť a v ktorom sa potrebujeme opýtať, čo nás učí, čo nám vysvetľuje o Božej spravodlivosti. Potrebujeme ju nejako zadefinovať, ukotviť dobre mysli, vstrebať, absorbovať, aby už nejako sme nemohli skončiť nejakej rozkývanosti v nejakej neistote. Exodus, 9. kapitola, 27. verš. Sú to kapitoly v knihe Exodus, 2. Mojžišovej knihe, ktoré zachytávajú známych 10 rán, ktoré Boh vo svojej moci a všemohúcnosti posiela na egyptský národ. V tom čase izraelský národ je v zajatí, v tej porobe, v otroctve, v egyptskej ríši, ktorá je vtedy svetová veľmoc, ale majú sa im vyplniť Božie sľuby a je to Mojžiš, ktorý je Boží nástroj, ktorý spolu so svojím bratom Áronom sú posielaní, aby predstupovali pred faraóna a aby oznamovali Božie slovo, aby vyzývali faraóna k tomu, aby sa pokoril, aby uznal Božiu zvrchovanosť, aby pustil Boží ľud slúžiť Bohu a žiť už teraz v slobode, aby sa im mohli vyplniť Božie sľuby, dávno predtým oznámené. A mnohí budeme dobre poznať sled tých udalostí. Rány postupne jedna na druhú nadväzujú a faraón v rôznych chvíľkach, ako keby už je pripravený poddať sa, už je v jednej chvíli už aj povie, napríklad keď je tam tá zmesica hmyzu a ten rôzny hmyz udiera na egyptskú krajinu, už je aj nastavený povedať Exodus 8. kapitola, 28. verš, ja vás prepustím, aby ste obetovali Hospodinovi. Už v istých chvíľach, ako keby sa blíži k tomu, čo vyzerá, že už by aj faraón urobil pokánie, už aj sa zdá, že by sa zlomil pred Bohom a prepustil izraelský ľud. Ale ako poznáme ten sled udalostí, tak sa tak neudeje, až kým nepríde 10. rána, keď Boh celou svojou mocou a slávou a zvrchovanosťou privedie všetky tie udalosti k tomu bodu, že faraón nakoniec prepúšťa Izraelčanov na slobodu a oni budú môcť odísť z egyptskej krajiny. A v jednej chvíli, toto je zaujímavé, nás výrok faraóna niečo dôležité učí o Božej spravodlivosti v 9. kapitole, v 27. verši. Keď zbehla rana ľadovca a keď táto ťažká rana doľahla na egyptskú zem,
Tak v jednej chvíli faraón povie, vtedy poslal faraón a povolal Mojžiša a Árona a povedal im, zhrešil som tento raz, Hospodin je spravodlivý a ja a môj ľud sme bezbožní. A máme ďalší kontrast v písmach. Tak ako je písmo plné tých kontrastov, ktoré nás učia, ako spoznať Boha v pravde, ako k nemu pristúpiť, aký naozaj je, aký nie je a nájsť ten najväčší kontrast, aký existuje a potom takto stáť v pravde a žiť v pravde vo viere v tohto Boha. A je to sám faraón, ktorý ten kontrast vyriekne, zrešil som tento raz. Hospodin je spravodlivý a ja a môj ľud sme bezbožní. Teraz v tejto chvíli by mohla byť taký rýchly kvíz. Hypoteticky si ho len tak môžeme predstaviť, že by som rozdal listočky a že by sme rýchlo mali napísať, že čo teda je tu spravodlivý. Čo to znamená, že Boh je spravodlivý. Možno rôzne odpovede by sa zozbierali, bolo by to zaujímavé urobiť si takýto kvíz, rozmýšľať o tom, vidieť, čo to prinesie. A možno ja by som tak inštinktívne písal a keby ku mne prišiel kvíz a listoček, by som tak rozmýšľal, že lebo Boh nezhrešil, lebo Boh konal správne. Asi by som rozmýšľal na také prvú reakciu na tento výrok. Boh je spravodlivý, Hospodin je spravodlivý. A hneď by to povolalo balík otázok. Nezhrešil voči čomu? Voči komu nezhrešil? Voči akej norme? Lebo je to ľahké, rýchlejšie. Pri nás ľuďoch to ide veľmi ľahko, keď rozmýšľame o slove spravodlivosť. Zrešil som, napríklad by som klamal, by som mal srdce plné závisti, zloby, hnevu a hneď by bola otázka, zrešil som voči akej norme? Odpoveď by bola voči Božiemu zákonu. Brat Jerry nás krásne previedol toľkými momentami, keď sme videli, ako sa hriech definuje voči Božiemu zákonu. Ten zákon odkiaľ je, by sme sa pýtali? No od samotného Boha. Takže môj hriech je nakoniec voči samotnému Bohu. Voči nemu som nespravodlivý, voči nemu som zrešil, som zlyhal. Teraz ale vec je náročnejšia na to, ako ju uchopíme, pretože sa musíme opýtať, Boh je spravodlivý voči komu, voči čomu? Keď rozmýšľame, lebo nezrešil, ako prvá intuitívna myšlienka, inštruktívna, nás takáto môže napadnúť a pýtame sa, čo sa teda udialo, v akom zmysle máme uchopiť, že Boh je spravodlivý. Vieme dobre hneď, ale veď od neho nikto väčší nie je. Nie je žiadna norma, ktorú niekto dá na Boha a povie, ty jeden pravý Boh, tebe dám túto normu, podľa ktorej máš konať, podľa ktorej sa máš rozhodovať, podľa ktorej máš učiniť svoje skutky. A tak potrebujeme spojiť správne tú realitu toho, že Boh je najväčší, že je najvyšší, že je sám zvrchovaný, že je sám zdrojom každého dobra, každej správnej veci, každej spravodlivosti s tým, že je sám v písmach opísaný ako spravodlivý. Čo sa stalo? Čo povedal faraón? Dal to do kontrastu, povedal, ja a môj ľud sme bezbožní. O kúsok skôr je situácia, to je jeden moment, kedy faraón na chvíľku zmeklo jeho srdce. On stále neučinil pokánie, stále sa len zatvrdzuje, stále nakoniec je len Božou mocou izraelský národ prepustený z egyptskej krajiny, ale o kúsok skôr povie Mojžiš v 8. kapitole, tam je teraz pre nás jeden kľúčový moment, 29. verš, kedy vysvetlí nám Mojžiš, v čom spočíva zvlášť tá vina faraóna. A tá nám pomáha uchopiť ten kontrast voči Božej spravodlivosti. 8. kapitola 29. verš, 8:29. A Mojžiš povedal, hneď ako vyjdem od teba, to bolo, kedy prišla rôzne druhy hmyzu, boli poslané na egyptskú krajinu, budem sa modliť Hospodinovi. A odíde z mesica hmyzu od faraóna, od jeho sluhov a od jeho ľudu. Zajtra len nech viacej neoklame faraón, takže by neprepustil ľudu, aby obetoval Hospodinovi. A zrazu sa niečo dozvedáme o faraónovom hriechu. Ono to vyzeralo opakovane, že faraón už prepustí Boží ľud. Už aj v istých chvíľach dával sľub, že vás pustím, potom z toho cúvol, potom si to rozmyslel a Mojžiš v tej chvíli, keď tam bola tá rana hmyzu, ktorú potom odňal na príhovor k Bohu, Boh ju odňal na Mojžišov príhovor, povie, len nech viacej nás neoklame faraón. Už nech nás necúvne z toho svojho slova. A vidíme, že v 9. kapitole toto je vyznanie opísané, Hospodin je spravedlivý, ja a môj ľud som bezbožný. A tento kontrast, verím, nás vedie k tomu, že môžeme postaviť istú základnú definíciu Božej spravodlivosti v písmach. Že tu máme kľúčové odkrytie toho, ako o nej máme zmýšľať
Pritom Boh je sám najväčší a sám sebe dokonalý. A vychádza mi takýto výsledok, že ju takto môžeme sformulovať. Božia spravodlivosť, pretože je v kontraste ku tomu, ako faraón klamal, ako nedodržal svoje slovo, ako konal v rozpore s Božím charakterom i s vlastným slovom a s tým, prečo bol stvorený, aby žil v pravde, potom Božia spravodlivosť, verím, bude znamenať nasledovné. Božia spravodlivosť teda vo svojej podstate znamená, že Boh vždy koná v súlade so svojím dokonalým charakterom a koná v súlade so svojimi sľubmi. Boh koná podľa jedinej absolútnej normy, pričom tou absolútnou normou je samotná dokonalosť Božieho bytia vo všetkých jeho atribútoch. A teda Božia spravodlivosť tej základnej myšlienke v písmach, keď to teda ešte raz zopakujeme, znamená, že Boh nikdy nejde proti sebe samému. Keď raz vieme o Bohu, že je to Boh pravdy a že z jeho slova necúvne, tak vieme napevno už nezrušiteľne, že Boh vždy svoje slovo vyplní, vždy ho uskutoční a teda sám bude vždy Boh potvrdený ako spravodlivý. Vždy bude nájdený ako ten, ktorý konal podľa seba samého, podľa svojej dokonalosti, podľa svojich čistých, nevyčerpateľných atribútov. A toto je tá základná myšlienka Božej spravodlivosti v písmach. O chvíľu uvidíme ďalšie verše, ako sa to rozmení na drobné, ale potrebujeme štartovaciu ideu, ktorou to uchopíme. Ľudská nespravodlivosť potom znamená, keďže máme tento kontrast, ktorý objavujeme, vo svojej podstate znamená, a človeka už môžeme definovať voči Bohu, voči externým skutočnostiam. Boha nemôžeme voči externým skutočnostiam, musíme len voči nemu samému jeho atribúty uchopiť, jeho konanie zadefinovať. Ale ľudská nespravodlivosť vo svojej podstate znamená, že človek koná v rozpore s Božím charakterom, v rozpore s tým, pre aký život bol pôvodne na počiatku stvorený a dokonca i v rozpore so svojimi vlastnými sľubmi. Príklad faraón. Ani len vlastné slovo nedodržal. Zhrešil, bol nespravodlivý. Boh dodržal svoje slovo v tom, že posielal rany. Ako vidíme, Boha, prečo povie faraón, teda Boh je spravodlivý, je úplne iný, ako som ja. Čo sa tam deje? Boh oznamuje tie rany, ktoré oznámil cez Mojžiša a plní, to je verný svojmu slovu. Rany prichádzajú na hriech Egypťanov. Boh dokonca oznamuje, keď sa faraón pokoríš a pustíš môj ľud, rany ustúpia. Faraón to viackrát zažije. Rany viackrát ustúpia. Mojžiš sa prihovára a Boh dáva predĺženie času pre faraóna. Celý čas je Boh spravodlivý. A preto to faraón vyzná v Exodus 9:27. A celý čas môžeme ešte pridať, Boh koná podľa svojho slova a v súlade aj so starším, skorším slovom, v súlade so svojimi sľubmi. Ja som si tu do poznámok dal, len to musím nájsť, ten veršík, je to tu, mám to tu, ako to, čo Boh koná, ako naplní svoje slovo a prečo je nájdený ako spravodlivý alebo zjavený ako spravodlivý, že je tu ešte skorší sľub, ktorý dal patriarchovi Abrahámovi. Prečo vôbec majú Izraelčania odísť z Egypta? Prečo je to potrebné? Prečo k tomu musí dojsť a Boh musí byť známy ako spravodlivý v ceste udalosti? Lebo dávno predtým, niekoľko storočí, Boh dal slovo mužovi, ktorý sa najprv volal Abram, potom jeho meno zmenil na Abraham, aby bol otec množstva. Sľúbil mu, že z neho vyjde veľký národ a sľúbil mu, že mu dá krajinu, územie konkrétne, cez ktoré naplní niektoré zvláštne účely vo svojom pláne spasenia. Genesis 13:17. Vstaň, prejdi sa po zemi, po jej dĺžke a po jej šírke, lebo tebe ju dám. A teda Boh ide naplniť tento sľub. Skoršie slovo vedie k tomu, že teraz slovo o ranách sa musí uskutočniť. Faraón musí pustiť, Boh necúvne, slovo sa vyplní, lebo Boh koná konzistentne so svojím charakterom. A v tom je nájdený ako spravodlivý. A ak tieto veci poskladáme, ak ich dáme jednu vedľa druhej, tak máme potom tieto definície. A môžeme vedieť o Bohu, že keď písmo o ňom hovorí ako o spravodlivom, tak myslí na túto realitu toho, že koná vždy v súlade so svojím dokonalým charakterom a so svojimi sľubmi, ktoré reprezentujú ten charakter, ktoré ho vyjavujú, ktoré oznamujú, čo z toho charakteru plynie, čo z neho vyplýva. Chcem nám ukázať teraz zo pár ďalších veršíkov, ktoré spomínajú v nejakej spojitosti Božiu spravodlivosť. Ako v ďalších rozmeroch ju vidíme z tejto základnej idei. Ďalší veršík je ešte v 5. Mojžišovej knihe v Deuteronómiu. Sme na konci 5 Mojžišových kníh a tam v kapitole 32 je tá známa pieseň Mojžišova, v ktorej tak sumárne opisuje a pripomína Božie skutky.
a to, ako Boh s nimi konal, ako Boh sa zjavil, ako Boh ich zaopatril, ako ich previedol, ako vyplnil svoje sľuby. Deuteronomium 32. Tu, priatelia, máme opäť veršik veľmi dôležitý, ktorý spomína Božiu spravodlivosť, že Boh je spravodlivý. Deuteronomium 32.4. Skalo, ktorej dielo je dokonalé. Teraz niečo poviem ešte o tom veršiku a hneď potom ho celý prečítame. Je to veršik, poviem, nabitý atribútmi Boha. Nabitý Božími vlastnosťami. Dnes ich objavujeme. V jednom veršiku obrovská koncentrácia. Slovo cez slovo opisuje Božie atribúty, do toho je zrazu vložená Božia spravodlivosť. Takže 32.4 Deuteronomium. Skalo, ktorej dielo je dokonalé. Takže obraz skaly Mojžiš použije nemenného, niečoho trvalého, čo sa nemení podľa počasia, podľa ročného obdobia, čo je stále na svojom mieste. Je tu stály nemenný Boh, keď niečo urobí, je to dokonalé. Prinesie to výsledok, ktorý on zamýšľal. Lebo všetky jeho cesty sú spravodlivým súdom. Tu je ideál súdu, spojená s Božím charakterom, čo urobí, zjaví, že on je spravodlivý sudca. A potom hneď pridáva Mojžiš, silný Boh verný. Nemá v sebe žiadnu slabosť, nikdy mu nechýba ani na chvíľku energia, povieme, schopnosť niečo uskutočniť, nikdy nerieši to, čo my musíme ľudia riešiť, na to nemám silu. Krásna myšlienka, niečo také urobiť, postaviť takýto dom, vybudovať takú spoločnosť, zrealizovať takýto plán tu na tejto zemi, ale my si musíme vždy zrátať. Mám na to, nemám na to, je to pre mňa vykonateľné, alebo som to prestrelujú tie moje predstavy a vidíme u Boha, biblického, skutočného, pravého Boha, nikdy taká dilema nie je. Verný, u ktorého nie je to neprávosti, spravedlivý je a priamy. A teraz tu máme taký reťazec vlastností, ktoré spolu sú naviazané. U ktorého nie je to neprávosti, je verný, dodrží svoje slovo, dodrží svoje sľuby. Preto u ňoho nie je neprávosti. Spomíname si, čo sa riešilo pri faraónovi Exodus 9. Faraón povedal, Boh, Hospodin, je spravodlivý, ale my sme zhrešili, ja som priestupník. A tu je presne toto vybudované, lebo je Boh verný svojmu slovu a svojmu charakteru, nie je to u ňoho hriechu. A to je rozvinuté záverečným párom, ako keby zopakované, spravodlivý je a priamy. Deuteronomium 32.4. A tak vidíme aj pár, ktorý v písmach ide ľahko spolu. Spravodlivý je a priamy. Vždy, keď sa niečo v dávnom Izraeli, keď boli rôzne prúty a palice, ktorými sa niečo meralo, ktorými sa niečo porovnávalo, či to nie je krivé, tak tu nám Mojžiš vraví, on sám sebe je spravodlivý, stále konzistentný so sebou, so svojím charakterom, stále verný sebe samému a je priamy. Stále tá jeho norma platí, stále ju uskutoční, stále je sám sebe normou. A to nám opäť pomáha uchopiť túto Božiu vlastnosť, tento Boží atribút. Potom máme v písmach verše, teda sme v Deuteronomiu 32, ktoré potom sa dotkneme ešte nakrátko novej zmluvy. Chcem odtiaľ priniesť aspoň jeden verš a chcem nám ukázať, ako apoštol Pavol odkrýva alebo pracuje s touto Božou spravodlivosťou. Rímanom 2.5. Skočíme rýchlo teraz do novej zmluvy, aby sme aspoň troška sa pozreli do novozmluvného zjavenia. Rímanom 2.5. Teraz nám bude automaticky rýchlo známe to, s čím sa normálne spravodlivosť nám rýchlo inštinktívne spája, že Boh je spravodlivý, lebo spravodlivo odsúdi, spravodlivo koná súd. Rímanom 2.5, 2. kapitola, 5. verš. Ale podľa svojej tvrdosti a nekajúceho srdca hromadíš sebe hnev na deň hnevu a zjavenia spravodlivého súdenia Boha. Takže máme výrok od apoštola Pavla, ktorý nám ďalej spája Božiu spravodlivosť aj s Božím súdom, lebo je to vyústenie toho, že Boh je sám sebe spravodlivý, to nutne vedie k tomu, že jeho súdy sú spravodlivé. On uskutoční spravodlivé súdy. Bude verný sebe samému, bude verný tej svojej dokonalosti, svojej svetosti, svojej čistote, svojmu charakteru, svojmu čistému bytiu. A tak nám Pavol hovorí, je tu niečo, čo je oznámené, bude spravodlivý Boží súd, lebo plynie z Božej spravodlivosti, z toho, že Boh je sám sebe spravodlivý. Teraz ako rozvíjame tieto veci a náš čas postúpil a blížime sa k tomu, že
urobíme ešte jedno zastavenie a potom pospájame tie veci do záverečného obrazu, do záverečnej takej sumy, do záverečnej schémy, tak nám chcem ešte sa na chvíľku zastaviť pri tom, aby sme dokázali zvlášť u tejto vlastnosti, keď teda rozmýšľame o Bohu ako dokonale spravodlivom, a videli sme človeka v hriechu, v zbure, v rebelii, faraóna, taký dobrý reprezentant nás všetkých, lebo kedy čítame o faraónovi, to nie je príležitosť mať pocit, že inak by som konal, inak by som myslel, ja by som bol z tých spravodlivých na tom mieste, aby som hneď ich pustil. To je obraz, to je zrkadlo, ktoré mi hovorí, presne tak by som sa zatvrdzoval, presne taká vzpúrnosť by bola vo mne. A jediný rozdiel medzi mnou a faraónom je Božia milosť. Boh na mňa pohliadol, Boh sa nado mnou zľutoval, Boh si ma vybral preto, aby ma naučil ceste milosti, lebo keby si ma nevybral a nenechal by ma a nechal by ma v tom mojom hriechu, všetko, čo je môj život, je len to, čo vidím na faraónovi. Ale pridajme ešte nakrátko časové hľadisko. Sme definovali už Božiu spravodlivosť aj ľudskú nespravodlivosť. A teraz táto Božia spravodlivosť je vždy nemenná, či by Boh stvoril alebo nestvoril. Aj tak by stále konal sám v súlade so svojím charakterom. Je nemenná, tá definícia nám platí, keď povieme, že Boh vždy koná v súlade so svojím dokonalým charakterom a koná v súlade so svojimi sľubmi, tak nám stále platí, dokonca i keď by človek padol do hriechu, by nepadol do hriechu. Stále táto definícia o Bohu platí, stále je taký, stále je rovnaký. Ale u človeka vidíme zmenu, vidíme, čo sa stalo pri páde. Zmena tu bola viackrát spomenutá. U Boha žiadna zmena, u nás ľudí veľká zmena, stále, často, mnohokrát. Keď by sme sa pozreli na ten stav človeka pred pádom, a tomu budem chcieť vyústiť toto dnešné vyučovanie moje, aké bude teda riešenie, ako nakoniec Božia spravodlivosť je riešením na moju nespravodlivosť. A týmto budeme uzatvárať tento blok. Boh je vždy trvalo dokonale spravodlivý. Ja ako hriešnik som nájdený totálne nespravodlivý. Pýtame sa, je riešenie, je z toho cesta von? Ešte sa opýtajme, ako to bolo na začiatku. Keď som sa chystal, urobil som si takúto tabuľku. Vľavo mám stĺpec pred pádom, pravo stĺpec po páde. U Boha mám rovnakú definíciu, či pred pádom, či po páde. Boh sa nemení. Definície zostanú rovnaké. Či je stvorenie, či nebolo, či bol ľudský hriech, či nebol. Ale u človeka je vec trochu iná, než príde hriech. Ako to bolo s človekom, čo sa týka jeho spravodlivosti, než prišiel hriech, než prišla ľudská neposlušnosť? Mám takto sformulovanú definíciu. Človek má potenciál, pred pádom zdôrazňujem, konať v súlade s Božím charakterom a v súlade s cieľom spravodlivosti, pre ktorý je stvorený, ak len bude totálne upnutý na Boha a jeho slovo. V tejto situácii bol, priateľe, len jeden človek na tejto planete. Adam a povedzme aj so svojou manželkou s Evou. Tam na začiatku, kým neprišiel prvý hriech. Situácia, o ktorej nevieme, ako dlho presne trvala a neviem si ju predstavovať na veľmi dlho, túto prvotnú situáciu. Niekedy ju voláme v literatúre biblickej, teologickej prvotná spravodlivosť u človeka, než padne do stavu totálnej skazenosti. A je tu to, že keď by človek bol upnutý na Boha ako na jeden jediný cieľ, zdroj všetkého, práve absolútne dobro, ku nemu stále obrátený, tak to má žiť, tak to má v spravodlivosti pred Bohom žiť, ako stvorená bytosť. Ale vieme, že do toho vchádza hriech a z toho prichádza totálna zmena v človeku. Človek sa stáva nespravodlivý, prevrátený, skazený, vzdialený Bohu, mŕtvy vo svojich hriechoch. A stav, ktorý povieme po páde, je, že človek je sám od seba absolútne neschopný konať spravodlivo a tak je nájdený a odkrytý ako priestupník Božieho zákona a ten, ktorý nedodržiava ani len vlastné sľuby. Príklad faraón. A toto mi má stačiť, aby som bol usvedčený, aby som uvidel svoju hriešnosť. Preto aj Pavol, keď píše v liste Rímanom v 3. kapitole tie hlavné obvinenia proti nám ľuďom, tak to celé sumarizuje v Rímanom 3.10. Ako je napísané, nie je to spravodlivého ani jedného. Univerzálny stav, bez jednej výnimky v ľudstve, ako idú tisícročia. Jediná výnimka, vtelený Boží syn, Pán Ježiš, Spasiteľ, úplne iný, z neba, poslaný od Otca, ako záchranca. Inak univerzálny stav v celom ľudstve, sme všetci nájdení takí, že nie je to spravodlivého ani jedného. A vraví, že kedykoľvek by sa Boh s nami súdil, kedykoľvek budeme stáť, ďalší výrok Pavlov voči Bohu, keď kedykoľvek na to príde,
že sa človek ide súdiť s Bohom, tak výsledok je vždy predpovedaný v Rímanom 3.4. Rímanom 3. kapitola 4. verš. Ale Boh nech je pravdivý a každý človek lhár alebo klamár. Ako je napísané, aby si bol ospravedlnený vo svojich slovách a zvíťazil, keby si sa súdil. Tu máme také dôležité sloveso v písmach, ktoré tu Pavol použije ospravedlniť, vyhlásiť niekoho za spravodlivého, prezentovať niekoho za spravodlivého, ukázať a vraví, kedykoľvek na to príde, že človek sa má stretnúť s Bohom ako keby v súdnej sieti, celé ľudstvo stojí pred Bohom, Boh vždy je pravdivý, každý človek je tam nájdený ako klamár a je napísané, že Boh vždy víťazí vo svojich slovách a vždy je nájdený ako spravodlivý. To je presne tá téma, ktorú dnes popoludní, po obede rozvíjame, na ktorú sa pozeráme, o ktorej rozmýšľame. A teraz zostáva pre ten čas, pre tú chvíľku ešte, ktorá mne je vyberaná, sa pozrieť, existuje riešenie? A už riešenie dnes predstavili viacerí bratia, že existuje. Ja tiež sa ho ešte chcem dotknúť, ale chcem sa ho dotknúť hlavne v spojitosti s tým, že je podivuhodne v písmach spojené s tým, že na jednej strane Božia spravodlivosť odsudzuje každého jedného z nás, to je ten nekonečný kontrast. Na druhej strane Božia spravodlivosť v nejakom zúženom zmysle, v nejakom zacielenom zmysle v biblických výpovediach je pre nás riešením nášho stavu. Tie veci potrebujeme dať správne dokopy. Chcem nám ukázať tie verše, kde sú. Odkiaľ to beriem tieto tvrdenia. Do Rímanom 3 ešte, opäť sa tam zdržíme. V Rímanom 3. kapitole. Rímanom 3. Rímanom 3. kapitola. A tam sú to verše 24, 25, 26. Ešte chcem, aby sme tieto uvideli dnes v tomto bloku. Rímanom 3. kapitola 24, 25, 26. Predtým je veršík ešte 23, lebo nie je to rozdielu, lebo všetci zhrešili a postrádajú slávy Božej. Chýba nám spravodlivosť, nie sme spravodliví, zhrešili sme, Boh je dokonalo spravodlivý, on je norma. A zároveň vraví nám Pavol, ospravedlňovaný sú zdarmo, alebo zadarmo jeho milosťou skrze vykúpenie v Kristu Ježišovi, ktorého predložil Boh za obeť zmierenia, skrze vieru v jeho krvi, na ukázanie svojej spravedlivosti pre pustenie stranou predošle sa udielých hriechov do času obeti Kristovej. Tu nám apoštol Pavol vraví, potom to ešte spojíme s veršom 26 a týmto uzatvárame, že Kristov kríž, dielo Golgoty, dielo vykúpenia je dielo, v ktorom bola zase v ďalšej sérii Božej postupnosti konania v histórii zjavená Božia spravodlivosť. Rímanom 3.25. Preto Kristus prišiel, preto prelial krv, preto zomrel na Golgotskom kríži, vraví Pavol, aby Boh ukázal svoju spravodlivosť. Aby ju demonstroval na kríži, aby ju zjavil plnosti. Ako hneď sa môžeme pýtať, a verím, že nás rýchlo niektoré myšlienky napadnú. Napríklad tak, že bol verný svojmu slovu, že pošle spasiteľa, že pošle riešenie na hriech, že vyplní ten sľub ešte dávno daný Abrahámovi, že v tebe budú požehnané všetky čeľade zeme, že budem mať svoj ľud, že bude cesta zmierenia. Napríklad tak, ako je v Izaiášovi 53, že bude spravodlivý služobník, ktorý poniesie neprávosti. Napríklad tak, že vyplnil svoje slovo. A ja poviem áno, presne tak, po tejto linke. Napríklad nás hneď môže napadnúť aj tak, povedzme, že keďže sám nenávidí hriech, Jerry mal ten blog pred obedom, kde hovoril o Božej svetosti. A ja som si z jeho poznámok, ešte keď tá anotácia už bola na internete, nevidel som Jerryho kázanie, až tu som ho počul, ale keď som si pozeral anotáciu a hľadal som, ako len sa napojím na týchto bratov, tak som si 2 vety vypísal z tej anotácie o hriechu. A mám tu, že Božia svetosť znamená naprostou nelibosť voči hříchu. Úplnú, totálnu neľúbosť voči hriechu. Toto sme prechádzali pred obedom. Jerry nás cez to sprevádzal. Totálnu neľúbosť voči hriechu. A zároveň Božia svetosť, v tej anotácii od Jerryho, opäť citujem, je v mnohých spôsoboch vyvrcholením Božieho bytia. Je v mnohých spôsoboch vyvrcholením Božieho bytia. Ako keby centrum Božích vlastností, atribútov. Puritáni presne podobnú myšlienku cez storočia rozvíjali. Všetky Božie vlastnosti sa stretajú v svetosti, ktorá ich drží ako keby pokope.
A ja som si spojil, keď som chystal tieto poznámky, že čo je potom Božia spravodlivosť voči Božej svetosti. A vedel som, Jerry bude predo mnou, môžem sa nejako napojiť. A takto mi to vyšlo, prečítam to. Keď Božia svetosť teda, to je skrátka do Božej dokonalej morálnej čistoty, pretože o právom Bohu nie je ničoho zlého. On je iba dobrý, iba spravodlivý, iba krásny, iba múdry, iba pravdivý, iba čistý, iba plný svetla, iba dobrý. A toto iba taký, že je stále taký, to stále o ňom platí nezávisle od toho, či by sa Boh rozhodol stvoriť alebo nie. A teraz na to napájam sa rýchlo spravodlivosťou. Keď takáto je Božia svetosť, tak potom čo objavujeme z písma o Božej spravodlivosti? Keď svetosť je v jadre a vetvy sú na to jadro svetosti, tak ako je vetva spravodlivosti napojená na to centrum svetosti? Vychádza mi, že by to mohlo byť takto. Božia spravodlivosť stavia na jeho svetosti v tom, že Boh nikdy smerom ku tvorstvu nekoná v rozpore so sebou samým, či už ide o jeho atribúty, alebo o jeho zákon, alebo o jeho slovo. Čiže Božiu spravodlivosť môžeme vidieť, ako sa vyleje, prejaví Božia svetosť smerom ku tvorstvu cez Božiu spravodlivosť. V tom, ako Boh bude konať, ako Boh vyplní svoj plán. A pozrime si 26. verš, ktorý je posledný citát, ktorý potrebujem. V znášaní Božom, aby ukázal svoju spravodlivosť v terajšom čase, aby bol spravodlivý a ospravedlňujúci toho, kto je z viery Ježišovej. A tu sa nám veci zrazu spájajú do záverečných rozriešení. Čiže kríž zjavuje Božiu spravodlivosť, že je verný a že vyplní svoje slovo, že neznesie hriech a hriech nemôže prísť do jeho prítomnosti a pritom chce zachrániť, lebo je spravodlivý, ale nemôže zachrániť kompromisne, prehliadnutím hriechu, lebo je svätý. Najvnútornejšie jeho bytie je sväté. Preto to urobí spravodlivo, konzistentne so sebou samým. Pošle svojho syna. Ten sa stane človekom, priberie ku boskej prirodzenosti, ľudskú prirodzenosť, vyniesie hriechy mnohých na drevo kríža a týmto dá cestu spasenia, zástupu ľudí. Všetkým, ktorí kedy uveria v tú zástupnú obeť. A takto nám apoštol Pavol vraví, teraz je Boh spravodlivý, vyplnil svoje slovo, neprekročil nič proti svojmu charakteru, pretože je celý čas spravodlivý. Od Genesis až po zjavenie. A takto ten, kto verí, dostáva ospravedlnenie. A to nám odpoveda na tú dilemu, ako na jednej strane tá Božia spravodlivosť, ktorá znamená presne taký nie sme ako Boh, tak táto istá spravodlivosť tým, že vrcholí na Golgotskom kríži a vrcholí po tom, že Pán Boh poslal, Boh Otec poslal svojho syna, Pána Ježiša, tak je riešením na našu nespravodlivosť, je riešením na našu vinu, na náš hriech, na to, že sme všetci v stave, ako bol faraón. A tak všetko, mám tu záverečné také konštatovanie, všetko, čo učí písmo o Božej spravodlivosti a ľudskej nespravodlivosti a čo sa postupne odkrýva cez tisícročia biblickej histórie, nakoniec vrcholí v Kristovom vykupiteľskom diele na Golgotskom kríži. Tak sme prešli dnes viacero tém, podtém, viacero zastávok, sme sa pozerali na kontrasty, na to, ako nám slúžia ku pochopeniu a si prajem, aby sme mohli byť ľudia, ktorí budú najviac zo všetkého chcieť poznať tieto kontrasty, na ktorých všetko záleží. Kontrasty medzi nami a Bohom. Kontrasty, ktoré znamenajú, že je úplne iný ako my. A sme sa pozerali na ten ďalší poradí, že on je dokonale spravodlivý, my sme úplne nespravodliví a predsa tá jeho spravodlivosť cez Pána Ježiša, cez Golgotský kríž, cez jeho vernosť, cez jeho dokonalý charakter je riešením a záchranou pre každého, kto verí. Tak ja sa stíšim ešte kratučko na modlitbu a hneď odovzdám slovo ďalšiemu bratovi, ktorý nám poslúži. Drahý Pane, tu sú veľké veci v Tvojom slove, ktoré nám dávaš ľuďom, aby sme ich objavili, aby sme ich prijali celým srdcom, aby sme ich strebali do nášho bytia, aby potom sme mohli ťa poznať pravde, aby sme nijako neskresľovali, neuberali z Tvojej slávy, z Tvojej veľkosti, z Tvojej nádhery v tom, že si spravodlivý Boh. To bolo to, čo faraón vyznal v jednej chvíli. O čo viac my potom potrebujeme vyznať a prijať a držať to vo viere, v odpovedi na Tvoje slovo, v odpovedi na Tvoje zjavenie, že si spravodlivý Ty sám, dokonale, večne, od večnosti do večnosti, vždy konzistentný so svojím charakterom, vždy konajúci verne voči sebe samému, vždy ten,
ktorom všetko toto pramení z tvojej čistej, nepredstaviteľnej svetosti. Pane, pomôž nám tieto veci vidieť, pomôž nám takto sa merať v tvojom svetle. Pomôž nám naplno rozoznať našu nespravodlivosť a potom hľadať riešenie len tam, kde ty si dal riešenie. Len u Pána Ježiša, len jeho kríži. Tak sa o to všetko modlím. Sám to potrebujem. Prosím za každého z nás, aby takto sme mohli kráčať a žiť. Amen.